Potúťa, neprestali, prenasledovať tie vyjebané stavy, že komoda, ty si nemal byť, ja mám byť, či kokot, povedané ľudia, nikdy sa za seba kurva, ja hangry, lebo ja som tempo, som sa tý kokot, ďáka, ma to piče nevyrovná, ja som tempo jebaný, kokot, čo ťa vždy dole, do 5 ťa locha, ja mám byť, či kokot, som zubatá obsah, môžu to piče, ako si to obsah, nemusím byť to piče, taký ako kokot, a víc češte, ja som bol sedel, som za 4 gramy, kokot, sedel som 4 roky zadarmo, keď to môžem, ja tak chodím do piče, všetci ľudia sedel, kokot, svetový vás potom riešte, keď budeš na ulici, vieš, čo znamená, myslí si, že kokot, vede sa na mne, toto už nebude, ja mám byči, keď to robím, aby som pozil od tých mojich ľudí, ktorých by som kvôli ním by som obetoval, bude aj celý svet a nepotrebujem päť, aby som poznal odpoveď, ja potrebujem len svet a potrebujem žiť, potrebujem tvoriť, nevničiť a niečo urobiť. Sa nehať odkaz, predecka, aby nevedeli tam obsah, po ulicách jebané napíť, cháca na ich, dávejte si pojebaný do kotisте, ja mám piče, sami za mi rozsísa, piči, kokot, lakujem mu pod môj motor na kousí, navždycky budem, ale neprepadnem sa do pekla, len čo to nestane, ja som kokot pojebaný, ja všetko tu mám, piče, môjho poviebaná, ja kradne, na papu, čo si mysleli, že ma to bude baviť, to nekonečná, mám jebané dávať svoje pojebané stavy, ja som pojebaný, kokot nesvietí, ja som kokot nepostradal, ja neviem, čo ti ide, tak to piče, maj stavy, je zhruba, úplne ti pič, môžeš byť dokon sa zbudiek, iba ty go zafite, čo je kompote, ja mám piči, kokote, nepotrebujem tam na koncepte, ale návlade sa staví, zažil som to, milión krajín, nevieš, ty sa hlavíš, koto piče, kokot, môže ma, to mňa ráži staví, ja radšej to podávam, freestyle, a to ma baví, neviem písať texty, sorry, pretože som somár, ja som kokot, tento kokot, čo ti môže skočiť na konár, som kokot, čo nemá intonáciu, preto má odsudzuj, vždycky. To sú moje pojmy, ty kokot, na náložené pičoviny, do piče, kokot, ja. Tak si ho daj si ho do huby, tak si ho daj si ho simulator, alligator, see you later, do piče, chodí, pojebaný gator.